Ahojte, v dnešnom videu vám ukážem tréning zameraný na nohy a zadok. Tento tréning bude obzvláštnený tým, že bude zameraný pre začiatočníkov, pre mierne pokročilých a pokročilých. Čiže bude rozdelený na 3 spôsoby alebo 3 varianty. Čo si ukážeme, tak bude to vlastne jeden tréning, ktorý bude rozdelený alebo odstupňovaný od najľahšej varianty, najľahšieho cviku po najťažšie. Čiže rozoberieme si, ako cvičiť drepy pre začiatočníkov, ako sa priblížime pre mierne pokročilých a ako si to stiažiť až pre pokročilých cvičencov. Budeme sa zameriavať teda hlavne na zadok a na nohy, bude obsahovať každý tréning 4 až 5 cvikov a poďme sa pozrieť spolu na prvú variantu. Tak poďme sa pustiť do prvej varianty, teda pre varianty pre začiatočníkov. A chcem ešte na začiatok povedať, že nebudem cvičiť celý tréning, ale z každého cviku, v každej variante ukážem len po jednej sérii s vysvetlením. Čiže poďme na to. Ako prvý cvik bude goblet squat. Prečo som si vybrala tento cvik ako pre začiatočníkov a ako prvý? Je to preto, že mám viac chránený ten chrbát, nemusí sa až tak sústrediť na to držanie osky alebo multipresu, ako sa zvyčajne teda robia drepy, ale pôjdeme takto s činkou v dvoch rukách, ukážem ako a pekne sa vieš sústrediť na prevedenie cviku, na aktiváciu sedacích svalov a teda stehien. Dobre, čiže pri tomto cviku chytíš si činku takto medzi dve ruky, máš ju blízko pri hrudníku, čiže pri prstiach, takto pri sebe, nohy smerujú mierne do strany a teda na šírku ramien a ideš. Nohy tlačíš celé do zemi. Hlavná chyba, ktorú robia ženy alebo ľudia, ktorí cvičia drepy, že idú do kolien. Čiže do špičiek. Ty nemáš do špičiek, ale tlačí celú váhu nohami ako keby do zeme a byť pevná, stabilná na nohách. Ideš pekne dole, zadok tlačíš mierne dozadu, hlava dopredu. Hore výdych. Snaž sa mať brucho spevnené, pomaličky, hore rýchlejšie s výdychom. Kolena nespájaj dovnútra. Hore výdych. Ak ti je táto varianta s činkou ťažká, môžeš to najprv skúsiť, hej, s voľnou váhou. Ale zase tak, aby si aj cítila a vedela precítiť tie svaly. Čiže aj malá váha ti k tomu vie dopomôcť, aby si viacej aktivovala tie sedacie svaly a zadok. Zadok tlačíš mierne dozadu, pomaličky, snažíš sa ísť cúcala do pravého uhla, alebo môže aj trošku nižšie. Výdych. Ukážeme si to aj takto z boku, aby si videla, ako držím chrbát. A nohy, zadok tlačím dozadu. Dobre, a z tohto cviku si dáš také 3 série po 10 až 12 opakovaní. Dole v negatívnej fáze teda 2 sekundy, ideš pomaličky hore, podržíš to teda sekundu, aby si precítila tie stehna, aby si cítila, že pri tom 8 opakovaní, že je to už trošku ťažké, čiže podľa toho si zvoľ aj váhu. Ako druhý cvik máme hip thrust. Tento cvik je čisto zameraný na zadok. A možno sa vám zdá byť tento cvik pre začiatočníkov dosť ťažký, ale nie, pretože potrebuje sa naučiť správne držanie chrbtice, správne prevedenie cviku tak, aby si ten zadok vedela scvaknúť, aby si ho vedela precítiť, aby si odizolovala ten spodný chrbát a pokiaľ sa to naučíš cvičiť ešte ako začiatočník správne, tak potom nebudeš mať problém si tam naložiť váhu a cvičiť rôzne variácie hip thrustu. Dobre, čiže pokiaľ máš vo fitku buď takýto stroj na hip thrust alebo iný stroj na hip thrust, vyslovene na hip thrusty, alebo stačí ti lavička, tak je to fajn. My tu máme takýto stroj, trošku je takto zaoblený a ja ti ukážem, ako sa do toho nastaviť. Čiže najprv si sadneš, nohy idú cca na šírku ramen alebo trošička širšie, špičky vytočené do strany ako pri klasickom hip thruste. Dôležité je zaprieť sa správne dozadu, čiže od polky chrbta lopatky sú zapreté dozadu, nadvihneš to hore, nemáš žiadnu váhu, nadvihneš hore. Nohy si môžeš ešte poopraviť, daj pozor, aby si ich nemala príliš dopredu, príliš dozadu, ale cca v takom pravom úhle, že keď ideš dole, aby si ten zadok cítila, aby ti kolena veľmi nepresahovali špičky, hej, nôh. Čiže teraz si poďme vysvetliť techniku. Ideš pomaličky dole s rovným chrbtom, hlava stále dopredu. Hlavu a bradu tlačíš stále k hrudi. Pozeráš sa dopredu, ruky buď tu na bedrách, alebo niekto ich má aj za hlavou, tak aby ti bolo fajn. Ideš pomaličky dole s celým trupom, hore výdych, mierne podsadíš panvu, zatiahneš zadok. Pomaličky dole, kolena idú od seba. Hore výdych, scvakneš to aspoň na 1 sekundu, hej. Čiže dole, keď ideš, snažíš sa to brzdiť, ideš aspoň nejaké 2-3 sekundy na začiatok.
hore rýchlejšie, poriadne zacvakni zadok. Dávaj pozor, aby si nešla s prehnutým chrbtom dole. Lebo keď budeš mať na sebe váhu a ty uvoľníš ten spodný chrbát, budeš to ťahať cez kríže a budeš cítiť viacej chrbát ako zadok. Čiže dôležité je sa to naučiť bez váhy, hore výdych, zaťahneš zadok, rovný chrbát, nevysadzuješ zadok. Tak, a keď si sa to veľmi rýchlo naučil, lebo niekto na to príde fakt skoro, tak si kľudne daj takýto opasok, alebo na bodybuildery si tam pichni nejakú váhu, alebo si daj dokonca gumičku bootyband nad kolena, aby si mala väčší odpor, teda tlak na tých nohách a aby si ťa núčilo tlačiť tie kolena od seba. Ja nemám gumičku, ale dala som si váhu. Čiže ukážem ti to, ako to cvičiť aj s váhou, aj začiatočník môže cvičiť hip thrusty s váhou. Pokiaľ to robí správne, nadvihneš si, uvoľníš a teda pomaličky ho dole uvoľňuješ. Pozor znova na ten chrbát. Hore to scvakni aspoň na sekundu, stále ideš hore rýchlejšie. Hlava dopredu. Výdych. A z tohto cviku môžeš ísť znova 3 série. Môžeš si prvú sériu dať nejakých 12-15 opakovaní, nech sa rozcvičí, nech sa dostane do toho. Druhú sériu si môžeš pridať napríklad už nejakú ľahšiu váhu, spraviť si nejakých 10 opakovaní, stále s tou stopkou hore aspoň na sekundu, aby sa naučila precítiť ten zadok, cvaknúť ho. A poslednú sériu si môžeš dať napríklad 8 až 10 opakovaní a môžeš si znova trošičku pridať tú váhu. Tak, ako ďalší cvik tu máme leg press. Leg press je fajn v tom, že máš izolovaný chrbát a naozaj pri tom vieš precvičiť celé stehna. Ide už iba o to, ako si nastavíš nohy na úrovni tej podložky, ktorú máme na leg presse. My si dáme dneska takú základnú, nohy budú trošku vyššie, čiže v strede na podložke, aby si precítila viac menej celé stehna, vnútorné zadné stehna a naučíme sa, ako správne držať to telo na lavičke. Lavičku si dám trošku nižšie, aby som mala plný rozsah dole, tým, že kolena musia smerovať do strany. Ja si to posuniem troška nižšie, aby sa mi lepšie dvíhalo. Nohu si dám trošku vyššie a do strany, hej, čiže kolena tlačím do strany za špičkami, chrbát je poriadne zapretý o lavičku, nepodsadzaš panu, neodlepuješ spodný chrbát od lavičky, celý čas si zapretá. Vytlačíš hore, nohy tlačíš celé chodidlá do päty, odhačkaš si a ideš. Hore výdych, hej, brucho spevnené, kolena do strany, pomaly dole, hore rýchlejšie a nevystieraš kolena, nikdy nerobíš toto, mierne pokrčené. Tak a z tohto cviku ti bude úplne stačiť ísť 3 série po 12 až 15 opakovaní. Pri prvej, keď sa rozcvičíš, zistíš, že to je ľahké, kľudne si na ďalšiu pridaj trošku váhu a sprav si 12 až 15 opakovaní. Tak, ďalším predposledným cvikom tu máme výpady vzad. A prečo práve výpady vzad a nie výpady počas chôdze alebo teda na striedačku nohy? Preto nie sú dobré pre začiatočníkov, úplných začiatočníkov takéto výpady, pretože máš väčší tlak na koleno a tým pádom ty, keď ideš výpad vzad, tak tú váhu vieš pekne rozložiť a teda ťažisko máš v strede. A väčšinou, keď si začiatočník, väčšina začiatočníkov robí takú chybu, že tlačia do kolena, lebo chcú ísť dopredu, nevedia zastať a tlačia do špičky, hej. Čiže my si dajme klasické jednoduché výpady, nech sa naučí správnu techniku a nech cítiš svaly a nie klby a nech sa nerotuje do strany, niekde si z toho nervózna. Pôjdeš výpady vzad, dáme si 10 opakovaní na jednu nohu, 10 na druhú po 3 série, hej. Čiže spravíš si 3 série, medzi tým môže byť kľudne nejakých 30-40 sekúnd pauzu a ideme na to. Čiže a výdych, hej, brucho je spevnené, truby ide mierne do predklonu, netlačím do kolena, váha je v strede, ťažisko a vrátiš. Môžeš si to spraviť aj takto, že pôjdeš na mieste. 1, výdych, 2, 3, hej, urobíš si 10, hneď ideš druhá noha, urobíš si, daj si klasický výpad, nechoď krátke výpady, nechoď až príliš dlhý výpad, hej, potom máš problém so stabilitou, klasický výpad, najprv si stupneš, nastavíš si nohy, kolena idú mierne do strany, netlačíš ich dovnútra, hore výdych. Keď sa ti to po prvej sérii bude zdať, že to je už ľahké, alebo teda, že zvládneš aj nejakú váhu, kľudne si chyť, ako si sme išli pri drepoch, činku do 2 rúk a ideš. Buď do 2 rúk jednu, alebo malé činky vedľa seba, vedľa tela a ideš dozadu.
Tak ako posledný cvik máme zakopovanie v ľahu. Pri tomto cviku, ako pre začiatočníkov, je veľmi dôležité sa naučiť tlačiť panvu o lavičku, hej, aby si nedvíhala zadok hore. Preto si tu spravíme 3 série po 15 opakovaní, 12 až 15 opakovaní. Netreba ti vôbec ťažkú váhu, lebo pri ťažkej váhe začiatočník nedokáže ustražiť to telo, tú kontrolu nad tým trupom, nad tou pánvou, nad tým zadkom a ešte aj nad tou váhou, hej. Čiže nevieš ty ako začiatočník proste spojiť všetky veci dokopy. Čiže preto sa nauč najprv o správne držanie tela a spojiť tú myseľ s tým cvikom a prepojiť vlastne to, čo máš cítiť, hej. Čiže keď poviem, že ideme zakopať na zadné stehna, máš to cítiť tu na, hej, ten zadný sval, nie predné stehno, zadné. A nemáš cítiť ani lítka. Čiže ľahneš si na stroj, my tu máme taký, že máš podopreté aj lakte. Ešte si nastavíš úroveň toho kotúča, aby si ho nemala príliš nízko, aby si nedvíhala pätami, alebo aby si ho nemala na lítkach, ale aby si ho mala tu na tesne nad pätou. Ja si to dám na 4, mne to bude takto fajn. Váhu si daj naozaj celkom ľahkú na začiatok, potom si pridáš. Chytíš sa, panvu zadok tlačíš dole. Čo najvyššie, dole to pomaličky brzdíš. A uvoľníš. Tak, poďme sa pozrieť spolu na druhú variantu a to je varianta pre mierne pokročilých. Čiže ten istý tréning, ktorý bol ako pre začiatočníkov, vieš prekombinovať do trošku ťažšej verzie a my začneme hneď drepom a pôjdeme drepy s osou. V predošlom videu som vysvetlila, ako sa robia drepy, čiže ja vám už iba vysvetlím techniku, ktorú vieš teda zapojiť do tohto tréningu. Dobre, čiže nohy pôjdu mierne od seba, špičky mierne do strany, zhruba na šírku ramien a ideš pomaličky dole, aby si už aj precítila, hej, ten sval. Ideš pomaličky dole, aspoň 2-3 sekundy, hore rýchlejšie, dynamicky, nepodsadíš panvu s výdychom. Tak, z tohto cviku pôjdeš znova 3 až 4 série. 4, pretože jednu si môžeš dať rozcvičovaciu, buď bez váhy, alebo teda vlastné drepy úplne bez osky. A 3 série si daj, prvú si daj takých 15 opakovaní, 10 a poslednú si daj takých 10 až 12 opakovaní. Čiže na každú sériu si trošku stupňuj váhu, hej? Tak ako druhý cvik tu máme hip thrust. Tu už nebudeš robiť s vlastnou váhou, ale teda pripneš sa, každý stroj má určenú nejakú váhu, alebo teda keď nemáš, tak si tam daj nejakú ľahšiu, z ktorou zvládneš urobiť 15 opakovaní. Spravíš si 15 opakovaní, ale takých, aby si to hore vedela zadržať aspoň 2 sekundy. Pomaličky dole. Brzdíš pohyb. A zadrž. Tak, nech je ten stimul na tom zadku, nech celý čas pracuje, hej. Nikdy mu nedovoľ počas tej série oddychovať. Tak, spraví si prvú sériu 15 opakovaní s váhou takou, aby si pri 8 až 10 opakovaní už cítila, že to naozaj bolí a verím, že to podržanie hore docieliš to, že ten zadok bude poriadne napumpovaný. A na druhú sériu pôjdeš takých 10 opakovaní, pridáš si váhu, kľudne si tam pridaj váhu takú, aby si zvládla urobiť 10 opakovaní takých, aby to bolo teda aj trošku ťažké. Tak, a ja vám dám teraz taký tip odo mňa, ako si to môžeš trošku sťažiť. Čiže to je taký tréning pre mierne pokročilých. Pôjdeš 10 opakovaní klasických, hore so stopkou 2-sekundovou. A potom, keď spravíš 10 opakovaní, pôjdeš za tým hneď 10 polovičných malých. Hore to zatiahni na sekundu aspoň, ale neuvoľníš dole. Snaží sa to urobiť s tou istou váhou, hore ale poriadne dotkni zadok. Čiže dokopy 20 opakovania, ale 10 celých pracovných, hneď za tých 10 maličkých opakovaní. A ako posledné si tam pridaj váhu. Tak, ako posledné, tretiu sériu, si spravíš 10 opakovaní s ťažšou váhou, čiže spravíš si 10 takýchto, hore výdych 2 sekundy pauza, hneď za tým 10 týchto krátkych, položíš a spravíš si 10 bez váhy. Čiže dokopy 30 opakovaní, ale na jednu sériu. Čiže to by sme mali z hip thrustu a poďme sa presunúť ďalej. Tak, ako
Tretí cvik pôjdeš leg press, dáme si najprv pôjdeme znova 3 série a prvú sériu pôjdeme s jednou nohou, čiže chrbát zapretý, špička trošku do strany, koleno za špičkou uvoľníš a ideš. Druhá noha je teda dole podopretá, ideš pomaličky dole, tlačiť nohu do päty, hore výdych. Urobíš si 8 až 10 opakovaní, poriadne to natiahneš. A keď urobíš 8 až 10 opakovaní na jednu aj na druhú nohu, pridáš druhú nohu a ideš z obidvoma. Spravíš 10 z obidvoma. A pokiaľ si na leg presne takom, kde sa zapichujú teda tie hličky a váhy, tak keď ideš s dvoma nohami, tak si tam kľudne pridaj váhu, nech to máš ťažšie. A keď nie, tak normálne si sprav s jednou nohou, s druhou nohou ľahkú váhu a potom si tam pridaj po bokoch strán kotúče a sprav si s dvoma nohami, ale nech je to hneď za sebou, nech to je jedna séria. Tak a z tohto cviku si sprav 3 série, presne ako som išla, jedna noha, 8 opakovaní, hneď za tým 10 a sprav si 3 série a z druhú takisto, len si stále po každej sérii trošku zvyšuj váhu, hej. Keď ideš jednonožne nemusíš, ale hlavne s tými dvoma nohami, keď už ideš, tak si stále pridaj váhu, nech tam máš väčší tlak a teda nech viacej zaberajú tie stehna. Ako ďalší cvik to máme rumunské vrtvé ťahy a pôjdeme to jednonožne. To znamená najprv s jednou nohou, potom s druhou. Tak, čiže jedna noha je vpredu, druhá je vzadu na špičke, ruka je pred stehnom a ideš pomaličky dole. S trupom do predklonu, zadok tlačíš mierne dozadu. Hlava zarovno s krkom. Hore rýchlejšie, len sa vystrieš, nepodsadzaš pánvu. A ideš pomaličky dole, aby si natiahla ten hamstring, ruka je uvoľnená. Hore výdych. A takto isto aj na druhú nohu. Spravíš si znova 3 série, prvú si daj takých 12 opakovaní, druhú si daj 10 a na poslednú, keď zvládneš, zober si znova ťažšiu váhu a sprav si takých 8 opakovaní na jednu aj druhú nohu. Tak a máme tu tretiu variantu o tréningu a teda táto je najťažšia. A poďme sa na to pozrieť. Ako prvý cvik tu máme ako stále drepy. Najprv si daj nejakú prvú 1-2 rozcvičovacie série, potom si pridaj váhu a pôjdeme 4 série. Z toho 2, aby boli naozaj pracovné. Pôjdeme tak ako predošle, nohy mierne od seba, čiže základný drep. Tak, nohy mierne od seba, lopatky zaťahnuté, sústredí sa, hej, na pekné precítenie cez nohy, cez zadok, aby si nezapájala chrbticu a nech netlačí do špičiek. Hore dynamicky. Celú váhu sa snažíš vytlačiť. Tak a keď si dlhodobé cvičenie, tak kľudne si tieto drepy môžeš nahradiť aj hack and drepom. Tak ako druhý cvik máme hip thrust. Poďme sa pozrieť na túto variáciu, ako pôjdeme. Čiže pôjdeme 15 opakovaní, už nech tam je naložená tá váha, nech to cíti, nech to páli pri 10 opakovaniach, nech cíti, že cvičí naozaj zadok. Spravíš si 15 klasických opakovaní, hore so stopkou 2 sekundy. Potom si skúsi to spraviť hneď za tým 10 opakovaní, ale tých krátkych. Hej, hore to scvakneš. Položíš. Čiže 15 celých, 10 tých krátkych a potom pôjdeme jednonožne. Trošku špička vytočená do strany, koleno tlačiť do druhej strany a tlačiť nohu pokrčenú hore do stropu, chrbát rovný, aby si vyšla až do jednej roviny. A zatiahni zadok. Urobíš 10 na jednu, 10 na druhú. Dobre, z tohto pôjdeš 3 série, prvú tak ako som povedala, druhú takisto, tretiu takisto, ale skúsi si tam stále pridať váhu a napríklad na tie jednonožné, ktoré sme išli ako posledné, si kľudne pridaj kotúč alebo činku na seba, nech už pri tej tretej sérii to má väčší stimul na ten zadok. Tak ako tretím cvikom budú bulharské drepy, ktoré určite každý z vás pozná a ukážeme si, ako ich pôjdeme, čiže nastavíš sa noha dozadu. Niekto sa nastavuje aj takto, že si sadne, hej, teda na lavičku, natiahne nohu, postaví sa, vtedy vie, že máš správnu pozíciu, alebo sa teda postav podľa seba, keď už vieš, ako sa máš nastaviť. Zadok tlačí mierne dozadu, trub ide mierne do predklonu a ideš. 12 opakovaní, kolena tlačí do strany, hore výdych. Spravíš 12 na jednu, 12 na druhú nohu. To bude prvá séria, taká rozcvičovacia, zahrievacia. Druhú sériu pôjdeš s činkami v ruke, pôjdeš 10 opakovaní,
kľudne si zober činky do ruky, tak aby si zvládla urobiť 10 opakovaní takých, že už cítiš, že to páli. Položíš činky na zem a pôjdeš bulharské drepy s výskokom. Čiže trošku dynamiky. Urobíš 10 opakovaní s výskokom na jednu nohu, 10 na druhú. Čiže dokopy 10 činkov na jednu, 10 činkov na druhú a znova 10, čiže 40 bulharských. A dáme si ešte jednu sériu, znova si pridáš si váhu a pôjdeš. Čiže ťažšie činky do ruky a pôjdeš na 2 doby dole, hore výdych. 8 opakovaní takýchto, 8 opakovaní takých istých na druhú nohu a potom pôjdeš 8 takých istých z výskokov bez činiek, hej? Tak, nohy máš už rozšľahané a poďme sa pozrieť na posledný cvik. Tak ako posledný cvik tu máme zakopávanie v ľahu. Pôjdeme to na také 3 doby, ukážem, vysvetlím ako. Prvú pôjdeme na 8 opakovaní a nastav si teda kotúč tak, aby si ho mala nad pätou, aby si ťahala pekne zadným stehnom. Čiže váhu si nemusíš dávať vôbec ťažku na začiatok. Zaprieš sa, ľahneš si, pánvu tlačíš dole o lavičku a ideš. Len do polky, rozsah pohybu do polky a dole. Čo najviac to natiahneš. Len do polky a dole. Pôjdeš 8 takýchto opakovaní. Potom pôjdeš od polky hore, čiže čo najviacej to scvakneš a uvoľníš. Čo najviacej to scvakneš, podržíš sekundu, pomaličky uvoľňuješ len do polky. 8 takých a potom plný rozsah pohybu. Natiahneš, či teraz scvakneš, natiahneš. Scvakneš, natiahneš pomaličky. Čiže 8. Z tohto cviku pôjdeš 3 série a na každú sa budeš si trošku snažiť si trošku zdvihnúť váhu, hej? Čiže 3 série po 8 opakovaní. Najprv polovica, potom druhá polovica a potom celý rozsah pohybu. Tak, sme na konci tohto môjho tréningového videa. Dúfam, že sa vám páčilo, aj keď bolo trošku iné ako ostatné, ale verím, že ste si mnohí zobrali z týchto tréningov niečo nové, nejaké nové kombinácie a niečo nové vyskúšate. A budem rada, ak mi necháte v komentároch nejaké tipy alebo mi napíšete niečo, čo by ste chceli vidieť natočiť alebo aké cviky by ste chceli vysvetliť a natočiť. A teda vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.